Nedeľa 26. novembra 1989, 5. meeting. Ján Budaj definoval ciele hnutia Verejnosť proti násiliu. Dostávame dopity, či Verejnosť proti násiliu je iniciatíva, ktorá súvisí iba so 17. novembrom a pražskými udalosťami. Nie. Naša iniciatíva chce odstrániť všetky prejavy násilia z verejného a spoločenského života. A teraz k vám prehovorí dnes už slobodný doktor Ján Čarnogurský. A to je, prosím, a to je vaše ďalšie víťazstvo. Priatelia, srdečná vďaka za podporu a solidaritu. Včera o takomto čase sme si otvorili okno celý tu na vo väznici v Bratislave a počúvali sme zvuky z tohoto námestia. Znelo to ako rajská hudba. Tieto zhromaždenia boli najsilnejším právnym argumentom, ktorý spôsobil, že dneska som na slobode. Vážme si chvíle, ktoré prežívame a nesmieme zostať na pol cesty. Ak svoj zápas nedovedieme do konca, prídeme aj o tú slobodu, ktorú máme už dnes. Zajtrajší štrajk musí mať úspech. Ďakujem. Spisovateľ Martin Šimečka bude hovoriť o účasti slovenských spisovateľov vo Svetovej spisovateľskej organizácii PEN Klub. Slovenská literatúra bola zovretá v obruči orgánov, zákazov, cenzúry a strachu. Dýchala len s námahou. Slovenský PEN Klub túto obruč pomohol roztrhnúť. Pozdravujem touto cestou našich českých a maďarských kolegov. Všetci kráčame svojou cestou za spoločným cieľom, za slobodou. Ďakujem. Keď si zastal na tribúne sochár Vladimír Kompánek, zatienil aj sochy za svojím chrbtom. Nechceme zadrátovanú krajinu. Stráženú automatmi a psami. Hranice, otvori, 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 h
sa už prehliadať a vyzliekať na hraniciach s primitívnym heslom neprejdú. Kto neprejde? Nechceme strážnymi vežami chránený náš legendárny Devín. My chceme túto slovanskú mohylu vidieť zo všetkých strán. To bolo ďalšie referendum verejnosti. Zhromaždenie určovalo takmer na deň aj hodinu presne, čo sa má stať o niekoľko dní. Myšlienka zrušenia mocenského monopolu strany zjednocovala mysle a zjednocovala aj národy. Za maďarskú nezávislú iniciatívu prehovoril spisovateľ Lajos Grendel. Vážení spoluobčania, bratia, prečítam vám časť vyhlásenia nezávislej maďarskej iniciatívy. Maďarská nezávislá iniciatíva je presvedčená, že iba v skutočnom právnom štáte sa dajú zákonne upraviť práva a postavenia národných menšín na princípe plnej a faktickej rovnoprávnosti. Milan Lasica. Raz sa to môže stať, že vláčik vyberie sa kam chce a my mu držme palce, netreba sa oň báť. Pesničkár Ivan Hofman s piesňou, ktorá sa stala refrénom Nežnej revolúcie. Videli sme tých, ktorí vystierali ruky, mali ich prázdne a ešte bola tma. Po našich uliciach odvtedy prešli veky. Zobudili sme sa zo zlého sna. Slúbili sme si lásku, slúbili pravieť pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Tí mladí za nás vystierali ruky, za nás boli bití, za naše mlčanie. Po našich uliciach odvtedy prešli veky a zaznelo zlému posledné zvonenie. Slúbili sme si lásku, slúbili pravieť pravdu len, slúbili sme si vydržať, slúbili sme si nový deň. Pondelok, 27. novembra 1989. Úderom 12. bolo námestie Slovenského národného povstania plné štrajkujúcich ľudí. Generálny štrajk trval do 2. hodiny popoludní, mnohí však vydržali až do 4. Vtedy sa začínal 6. míting. Tlak verejnej mienky narastal a presvedčil sa o tom aj prvý podpredseda vlády Slovenskej socialistickej republiky Štefan Murín, ktorý sa rozhodol na tomto mítingu vystúpiť. Dávam mu slovo.
Priatelia, priatelia, prosím vás, ostaňme taký tolerantní, ako si predstavujeme celý náš budúci život. Ukážme, ako si to predstavujeme. Ďakujem vám. Vážené zhromaždenie, milá mládež, vážení občania, požiadal som o slovo, aby som vás v mene štátneho a stranického vedenia na Slovensku úprimne pozdravil a súčasne... Priatelia, prosím vás, vypočujme si najskôr stanovisko našej vlády. A súčasne vás ubezpečil, že urobíme všetko preto, našej vlasti žil slobodne a šťastne, aby každý občan bez ohľadu na svoje názory, na politickú a náboženskú príslušnosť mohol žiť slobodne a bezpečne. Ešte raz vás prosím, až raz po roku nebude niekto chápať, ako sa mohlo tak rýchlo dosiahnuť splnenie požiadavky zrušenia mocenského monopolu strany, nech si vypočuje práve tento zvukový záznam. Zachovávame ho nie pre škandalizovanie podpredsedu vlády, pretože napokon on jediný z predstaviteľov mal odvahu výjsť na pódium, ale ako dokument obrovského tlaku a vôle verejnej mienky. Nebol to sfanatizovaný dav, ktorý tu dával najavo svoju vôľu. Bolo to zhromaždenie mysliacich jednotlivcov, túžiacich po slobode a statočne k nej kráčajúcich. Mladý manželský pár s dvojročným synom hľadá poctivého nálezcu, ktorý dnes, 27.11.1989, medzi 9. hodinou a 11. hodinou 30 našiel peňaženku novú, hnedú, s väčším obnosom peňazí, okolo 15 000 korún, aby bol tak ochotný a tento nález vrátil. Sú to všetky naše úspory na obývačku. Ďakujem vám. O 10 minút prišli peniaze. To, čo teraz vidíte v tomto sáčku pred sebou, sú vyzbierané peniaze za tých asi 10 minút pre manželov, ktorí stratili tých 15 000 korún. Ďakujem vám.
Ďakujeme našim poštárkam, že nám darovali poštové vrece, do ktorého sa doteraz vyzbieralo podľa môjho odhadu dobrých 60 kilogramov našich korún. Prosím vás, ukončite zbierku. Nebudeme to vládať odniesť. A prichádzali ďalšie rezolúcie, odznievali ďalšie prehlásenia. Prihlásili sa slovonaftári, telefonicky pozdravil zhromaždenie spisovateľ Ladislav Mňačko, za športových redaktorov prehovoril Karol Polák. Prihlásila sa Brezová pod Bradlom, Senec a ohlášalo sa nielen celé Slovensko, hlásil sa celý svet. Prehovoril lekár Štefan Korec, ktorý sa po rokoch vrátil zo Spojených štátov. Som jeden z tých, ktorý som pred mnohými rokmi odišiel z neslobodného Československa. Som jeden z tých, ktorý sa dnes chcem vrátiť do slobodného Československa. Priatelia, na hraniciach v Bergu čakajú ďalší naši krajania, aby nás mohli prísť pozdraviť. Prosím týmto našu pasovú kontrolu. Prosím ministra vnútra, aby im umožnil vstup do Československa, ktorý im zatiaľ na našich hraniciach odmietajú. Vítam medzi nami známeho folkového speváka Jaromíra Nohavicu. Snažil jsem se v těchto chvílích, v těchto dnech napsat nějakou píseň pro vás, ale pan Kohout to přede mnou řekl správně. Vypíšete román, vypíšete píseň, kterou bych nedokázal hodit na papír. Podařilo se mi jediné, napsat refrén. Tak alespoň tento refrén před dvou dnů zní takto. Ne, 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 ovce je ovce a vlk je vlk. Ne, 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 křivá je vrba a rovný je smrk. Ne, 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 když stromy vyrubou neroste les. Ne, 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 včera je včera a dnes je dnes. V tom čase už celé Slovensko skandovalo dve požiadavky. Zrušenie mocenského monopolu komunistickej strany a slobodné voľby. Bol to jednoduchý program. Celý národ sa ho naučil naspameť a celý národ za ním nekompromisne stál. Slovensko získalo vstupenku medzi politicky najvyspelejšie národy, vstupenku do Európy. Spoluobčania, podporujte aj naďalej všetky požiadavky občianskej iniciatívy Verejnosť proti násiliu vyslovené na tomto námestí po celý týždeň. Pamätajte, že najdôležitejšie z nich sú dve. Zrušenie ústavného článku o vedúcej úlohe komunistickej strany Československa v spoločnosti a usporiadanie a zabezpečenie slobodných volieb v čo najkračom čase. A opäť sa ukázalo, že referendum verejnosti pracuje ako bezchybný, neomylný stroj.
29. novembra 1989 nastala historická chvíľa. Na Slovensku sme ju zažili práve pri priamom televíznom prenose zo Slovenského národného divadla na zhromaždení, na ktorom nechýbali zástupcovia štrajkových výborov z celého Slovenska, ani predstavitelia občianskeho fóra, verejnosti proti násiliu a maďarskej nezávislej iniciatívy. Nechýbal Václav Havel ani Ján Budaj. Nechýbala Marta Kubišová ani Milan Kňažko. A práve z jeho úst sa dozvedela verejnosť čerstvú správu zo zasadania Národného zhromaždenia v Prahe. Ústavný článok o vedúcej úlohe komunistickej strany bol práve zrušený. Nežná revolúcia zvíťazila. A keby sme z tohto zhromaždenia chceli na našu platňu prevziať len dlhotrvajúci búrlivý potlesk, ktorý po tejto správe nastal, museli by sme vydať dvojalbum potlesku.